Programovanie života. Keď sa v tomto komplexnom svete pozrieme okolo seba, všade vidíme informácie. V autách, ktorými jazdíme. V mobilných telefónoch, ktoré používame. V obraze, ktorý práve teraz sledujete. Informácie sú všade. A sú dôležitou súčasťou nášho života. Topíme sa v informáciách a pritom sme hladní po poznaní. Pri toľkých informáciách všade okolo nás, už ste sa niekedy zastavili a premýšľali o informácii života? O kóde, ktorý je v každej bunke, v každej časti DNA a vo všetkých živých veciach? Dobrý deň, volám sa Chris. Teraz sa ponoríme hlboko do sveta bunkovej biológie a informatiky, aby sme zistili, či sa môžeme aspoň trochu priblížiť k odpovedi na veľkú otázku, odkiaľ sme prišli. Aj keď sme dosiahli mnoho prelomových objavov vo vede, je ešte toho veľa na objavovanie. Prostredníctvom týchto objavov budeme môcť liečiť choroby, zlepšiť náš život a umožní nám to odhaliť pôvod života. Najbežnejší svetonázor o pôvode života je chemická evolúcia. Ako sa dá tento scenár zosúladiť s našimi znalosťami z informačnej vedy? Informačná veda mení spôsob, akým zmýšľame o všetkých živých systémoch. Informácie. Čo môže byť oznámené rečou symbolov? Takže čo je to informácia? Je to poriadok a organizácia? Keď sa pozrieme na prírodu, všade vidíme organizáciu. V kryštáloch soli, stalaktitoch, dokonca aj piesočné duny by sa mohli považovať za organizované. Avšak toto by sme mohli považovať za príklady samoorganizácie. A čo snehové vločky? Majú vo svojej štruktúre poriadok? Pozrite sa na ne pod mikroskopom a uvidíte úžasné detaily v ich nádherných vzoroch. Voda plus studený vzduch plus gravitácia plus čas sa rovná snehová vločka. V jaskyni voda plus minerály plus gravitácia plus čas sa rovná stalaktity a stalagmity. A čo tornádo alebo hurikán? Sú to mocné samoorganizované sily, ale obsahujú významné informácie? Odpoveď je nie. Obsahujú dáta, ktoré sú definované fyzikálnymi obmedzeniami, ale nie informácie. Správanie týchto vecí sa riadi tým, čomu dnes hovoríme teória chaosu, čo je štúdia o tom, ako sa poriadok utvára prirodzene bez dizajnu. A čo mince? Mohlo by sa zdať čudné povedať, že tieto predmety majú poriadok a organizáciu, ale nie informácie. Predsa kus kovu by sám o sebe nikdy nemohol byť dokonale okrúhly. Text a obrazy na minci jasne poukazujú na informáciu a organizáciu. Mohol monument Mount Rushmore v Južnej Dakote vzniknúť dlhoročným pôsobením vonkajších faktorov, kde by mäkšia časť skaly erodovala a tvrdšia časť zostala a vytvorila vzhľad bývalých prezidentov? Nie je to pravdepodobné. Takže skutočná otázka znie, môže sa informácia vytvoriť náhodne? Zisťujeme, že veci, ktoré obsahujú informácie, sú vysoko organizované, ale je tam niečo viac než len poriadok. Oveľa viac. Informácie sú nehmatateľné. Vždy existuje odosielateľ a príjemca informácie, ktorý má určitú schopnosť dekódovať informácie, dešifrovať význam správy, ktorá bola odoslaná, a potom ju premeniť na nejaký užitočný zámer. Informácie musia mať odosielateľa a prijímateľa, aby došlo ku komunikácii. Napríklad, tieto blikajúce svetlá nemajú pre nás žiadny význam. Ale čo sa stane, keď ich umiestníme do priamej línie a pridáme farby? Teraz rozpoznávame kód, ktorý sa prenáša a ukazuje nám zastaviť na červenú a ísť na zelenú. Tieto vopred koncipované znalosti sú dôležité a majú veľký význam v našom každodennom živote. Bez týchto znalostí by sa naša doprava stala úplne chaotická a nebezpečná. Vidíme, že aj tento jednoduchý kód, ako sú semafory, sa dá považovať za informáciu, ak sú znalosti odovzdané a prijaté. Za chvíľu sa budeme zaoberať informáciami v živých systémoch, ale najprv sa pozrime na tri hlavné kategórie informácií, ktoré používajú vedci.
Prvá sa nazýva Shannonová informácia. Jedná sa o informácie, ktoré poskytujú len matematickú mieru pravdepodobnosti. Je to ako keď 100-krát hodíme kockou a zaznamenáme výsledky. To nám poskytne informácie, ale boli by to náhodné, nie užitočné informácie. Druhá kategória sa nazýva funkčné informácie. Toto sú informácie, ktoré sú užitočné a praktické, ako v našich semaforoch. Informácie sa odosielajú zo zdroja a sú pochopené prijímateľom, aby nám umožnili bezpečné cestovanie. Posledná kategória sa volá inštruktívne informácie. Toto sú informácie, na ktoré sa chceme hlavne zamerať. Sú to poučné informácie, používajú sa na určenie, čo si máme vybrať a môžu byť založené na zázname voľby, ktorú sme už urobili. Ak má byť niečo považované za nejakú inštrukciu, príjemca správy musí poznať abecedu, pravidlá a formát kódovania zdroja, aby dekódoval správu a reagoval podľa nej. Napríklad, už ste niekedy videli, ako vyzerá softvérový kód? Na prvý pohľad vyzerá ako zhluk náhodných znakov. Avšak ak viete, čo tie znaky predstavujú a máte systém na rozluštenie kódu, môžete ho pochopiť a vytvoriť veľmi výkonný inštruktívny program. Premýšľajte o tom. To, čo na prvý pohľad vyzerá ako bezvýznamné jednotky a nuly, sú v skutočnosti informácie a vedomosti, ktoré čakajú na interpretáciu a vykonanie. Je neuveriteľné, koľko informácií existuje všade okolo nás. New York City is a pretty busy place. New York je veľmi rušné mesto s dopravou, ľuďmi, komunikáciou a dopravným systémom. Ale keď porovnáme živé bunky s týmto veľkým mestom, New York je nič. Bunka je taká zložitá, že vedci nahliadli len pod povrch toho, čo sa v nej deje. Aj s naším obmedzeným chápaním toho, čo vieme, sú vnútorné procesy jednoduchej bunky proste úžasné. Je to ako keby v každej bunke bolo miniatúrne mesto a každá z nich má svoju vlastnú malú úlohu. Ak by sa všetky semafory pokazili, máme problém nielen so semaformi, ale potom máme problémy s dopravou, kriminalitou, problémy s celým reťazcom vecí, ktoré navezujú len na jednu pokazenú časť. Aminokyseliny. Stavebné bloky, z ktorých sú postavené bielkoviny. Aminokyseliny sú najzákladnejšie stavebné bloky života. Každá aminokyselina je organická molekula, ktorá má karboxylovú kyselinu a aminoskupiny pripojené k rovnakému atómu uhlíka. Tu sú dve organické molekuly, ktoré majú rovnaké zloženie, ale sú zrkadlovým obrazom tej druhej. Poznáme ich ako pravotočivé a ľavotočivé aminokyseliny. Je prekvapujúce, že živé organizmy používajú a produkujú iba ľavotočivé aminokyseliny. Vedci preto nemajú vysvetlenie. Keď sa aminokyseliny vyrábajú v laboratóriu, vytvorí sa rovnaký počet ľavotočivých a pravotočivých aminokyselín. Je to fascinujúce tajomstvo, že živé organizmy produkujú a používajú iba ľavotočivé aminokyseliny. Rovnako fascinujúce je, že tieto aminokyseliny majú mnoho rôznych funkcií. Jedna ich obzvlášť dôležitá funkcia je, že sú stavebnými blokmi bielkovín proteínov. Bielkoviny. Funkčné lineárne reťazce aminokyselín. Bielkoviny sú lineárne reťazce aminokyselín. Každá bielkovina je chemicky definovaná unikátnym poradím zvyškov dehydratovaných aminokyselín. Rovnako ako písmená v abecede sa môžu kombinovať do rôznych slov, aminokyseliny sa môžu spájať do rôznych poradí, aby vytvorili širokú škálu bielkovín. Dokonca aj tie najjednoduchšie formy života majú tisícky bielkovín. Tieto bielkoviny sú nevyhnutné pre organizmy a podieľajú sa v podstate na každom procese vnútri živej bunky. Bielkoviny majú štrukturálne a mechanické funkcie. Napríklad, bielkoviny v svaloch a kostre pomáhajú zachovať tvar buniek, zatiaľ čo iné bielkoviny sú dôležité pre bunkovú signalizáciu, imunitné reakcie, prilnavosť bunky a bunkový životný cyklus. Jedna špeciálna bielkovina s názvom motorový proteín prenáša rôzny bunkový náklad, napríklad mitochondrie vyrábajúce energiu, do bunkového miesta, ktoré potrebuje energiu. Môžu tiež poskytnúť ťažnú silu potrebnú na oddelenie chromozómov počas bunkového delenia. Aminokyseliny nesú informácie z jednej časti bunky do druhej a do iných buniek v organizme.
Ako môžete vidieť, bez aminokyselín a bielkovín základná bunková štruktúra, ako ju poznáme, by nemohla existovať. Ďalšou dôležitou skupinou bielkovín sú enzymy. Enzymy sú katalytické bielkoviny, majú špeciálne výrezy pre iné molekuly, aby umožnili chemické reakcie. Existuje viac ako 2000 enzymov a každý z nich sa používa, aby umožnil chemickú reakciu bez toho, aby sa napokon sám zmenil. Bolo odpozorované, že najpomalšia biologická reakcia by bez enzymov trvala bilión rokov. Ale tá istá reakcia trvá iba stotinu sekundy za prítomnosti enzymov. Veľmi pôsobivé. Adenozín trifosfát, známy ako ATP, je zdrojom energie, ktorú enzymy používajú k tomu, aby sa umožnili reakcie. Živé organizmy vyžadujú výrobu týchto enzymov spolu so všetkými ostatnými bielkovinami. Poďme stručne preskúmať, ako sa bielkoviny vytvárajú. Táto animácia ukazuje, ako sa digitálne informácie, ktoré sú zakódované v DNA, používajú na riadenie syntézy bielkovín. Toto je dvojitá špirála DNA, obsahujúca digitálny kód, ktorý riadi bunku vo všetkých aspektoch prevádzky. A tu vidíme bielkovinový komplex zvaný RNA polymeráza, ako postupuje dole po reťazci DNA. Ako sa pohybuje dolu reťazcom, starostlivo odvíja DNA a pripravuje ju na prepis. V polymeráze vidíme jednopramenú kópiu pôvodného pokynu, ktorá sa zostavuje, ako sa jednotlivé bázy pridávajú do rastúceho prameňa. Stop kód označuje koniec špecifikácie bielkoviny. V tomto bode táto kópia, známa ako prepis informačnej RNA, opúšťa polymerázu a putuje smerom k dvojdielnemu chemickému výrobnému stroju, zvanému ribozóm. Zatiaľ, čo informačná iRNA smeruje k ribozómu, transferové molekuly tRNA sa viažu na špecifické aminokyseliny v rámci prípravy na výstavbu. Keď prepis iRNA prechádza ribozómom, začína proces transkripcie, prekladu. Pomocou pokynov zakódovaných v iRNA ako šablóne, molekuly tRNA zoraďujú špecifické sekvencie báz do príslušných aminokyselín tvoriacich proteínový reťazec. Keď tento reťazec odchádza z ribozómu, stretne sa s chaperónmi, ktoré zabraňujú predčasnému skladaniu do tvaru, pričom odvádza proteín do bubnovitého stroja zvaného chaperonín. Tento stroj umožňuje poskladať proteín do presného tvaru potrebného na vykonanie jeho funkcie. Aj keď nie je jasné, ako to chaperonín dosiahne, vieme, že presné poskladanie je dôležité, aby proteín vykonával svoju plánovanú funkciu. Keď je proteín hotový, uvoľní sa do cytoplazmy, aby splnil svoju úlohu. Ako môžete vidieť, syntéza bielkovín je úžasný proces, ktorý ustavične prebieha v našom tele. Všimnite si toto. Ribozómy sú vyrobené z RNA a z proteínov, takže ribozómy sú vyrobené zo samotných proteínov, ktoré vytvárajú. Navyše, k vyrobeniu len jedného proteínu je potrebných viac ako 150 existujúcich proteínov. Takže v podstate na výrobu proteínu je potrebný proteín. Je to scenár sliepky a vajca, ktorý vedcov neustále metie a vyvádza z konceptu. V každej bunke sú tisíce či milióny súčinných počítačov, ktoré medzi sebou komunikujú, prečítajú si informácie a posielajú ich z jednej zložky do inej zložky. Je tam veľa rôznych operačných systémov a programovacích jazykov pre rôzne komponenty, ktoré sú obsiahnuté v bunke. A každá zložka má všetky súčasti, ktoré má akýkoľvek počítač. Bill Gates, ktorý prerazil s osobným počítačom a založil spoločnosť Microsoft, kedysi povedal, ľudská DNA je ako počítačový program, ale oveľa, oveľa vyspelejší než akýkoľvek software, aký sme kedy vytvorili. Dôsledky tohto tvrdenia sú veľmi hlboké a kontroverzné. Zdá sa, že Bill Gates nazýva to, čo je v informáciách našich buniek a v DNA softvérovým programom. Väčšinou počítačom nazývame niečo, čo používame na prístup k internetu alebo na odosielanie mailov. Avšak to je príklad elektronického počítača. Ale máme tiež mechanické a biologické počítače.
Základné a potrebné komponenty každého funkčného počítača sú pamäť pre ukladanie dát, spustiteľný program, ktorý obsahuje príkazy pre spracovanie dát, procesor, ktorý vykonáva príkazy a schopnosť produkovať zmysluplné výstupy. Mnohé komponenty bunky sú komponenty skutočného biologického počítača, ekvivalentné s komponentmi elektronických počítačov. Napríklad DNA a RNA môžu obsahovať príkazové informácie alebo algoritmy a bielkoviny môžu byť použité na skladovanie, prenos alebo spracovanie dát. Bielkoviny predstavujú výstup vygenerovaný prekladovým procesorom ribozomového počítačového systému. Vedci tiež objavili niečo, čo je známe ako interaktum, čo je neuveriteľná dynamická sieť, ktorú bunka využíva na internú komunikáciu. Je to ako internet v bunke, kde bielkoviny, RNA a DNA môžu byť v neustálej komunikácii. Tiež vieme, že existuje výmena informácií medzi bunkami, ktoré sú rozšírené po celom tele. Takže aké presné bolo tvrdenie pána Gatesa? V roku 2010 slávny mikrobiológ Craig Venter a jeho tím dosiahol významný úspech, ktorým prekonal svoj predchádzajúci úspech pri stanovení kompletnej sekvencie ľudského genómu. Vytvorili aj prvý návrh počítača synteticky vyrobený génom, čo je sada aplikácií pre organizmus. Táto umelá DNA mala viac ako milión písmen genetického kódu, ktoré boli následne prečítané, spracované a vykonané počítačovým systémom v jadre cieľovej bunky. Vďaka Venterovi tieto biologické počítače už nie sú len teoretické, sú experimentálne overené. Venter v interviu povedal, život je v podstate výsledok informačného procesu a softvérového procesu. Náš genetický kód je náš softvér a naše bunky neustále dynamicky čítajú tento genetický kód. Keď boli objavené bunky pred viac ako 300 rokmi, myslelo sa, že štruktúra bunky je veľmi jednoduchá. Vďaka vynálezom elektrónového a protónového mikroskopu teraz o mnoho jasnejšie rozumieme zložitosti života. Bunka je mimoriadne efektívny a dobre zosieťovaný počítačový systém s tisíckami alebo dokonca miliónmi procesorov a s miliardami informácií. Bunky sú štruktúrálne a funkčné jednotky všetkých živých organizmov. Niektoré organizmy, ako sú baktérie, sú jednobunkové, skladajúce sa iba z jedinej bunky. Iné organizmy, ako sú ľudia, sú mnohobunkové a majú mnoho buniek. Odhaduje sa, že dospelý človek má viac ako 100 biliónov buniek a každá bunka je úžasný svet sám o sebe. Bunky môžu prijímať živiny a premeniť živiny na energiu, vykonávajú špecifické funkcie a v prípade potreby sa rozmnožovať. Ešte úžasnejšie je, že každá bunka si uloží svoj vlastný súbor inštrukcií pre vykonávanie každej z týchto činností. Pozrime sa podrobnejšie, ako bunka funguje. Eukaryotická bunka, základná funkčná jednotka všetkých zložitých organizmov. Prvá vec, ktorú uvidíme, je bunková membrána. Niečo ako firewall vo vašom počítači. Membrána obsahuje bielkovinovú stráž, ktorá umožňuje prepúšťať do bunky len komponenty, ktoré tam patria, a odmietnúť všetky ostatné komponenty. Ako náhle prekročíme túto membránu, vidíme organely. Čo sú orgány bunky? Ribozómy sú počítačom riadené proteínové stroje na výrobu buniek. Tým, že sa pripevňujú k iRNA a používajú sa ako šablóna, ribozomy zostavujú aminokyseliny v správnom poradí tak, aby sa vytvoril cieľový proteín. Tento proces sa nazýva transkripcia, preklad. Golgiho teliesko. Potom tu nachádzame Golgiho aparát, známy tiež ako Golgiho teliesko. Ten sa nachádza v rastlinných aj živočišných bunkách. Golgiho telieska balia a uchovávajú bielkoviny, podobne ako na pošte. Golgi zabalí a označí zásielku, ktorú potom posiela do rôznych častí bunky. Skladá sa z membránovo skladaných stohov, známych ako cisterny. Každá cisterna sa skladá z plochých membránových dosiek a jej hlavnou úlohou je zmeniť bielkoviny, ale tiež sa podieľa na transporte lipidov v bunke a vytvára lizozomy. Lizozomy sú guľovité organely, ktoré likvidujú všetok odpad v bunke. Tieto malé organely obsahujú kyslú hydrolázu, enzymy, ktoré rozkladajú odpadový materiál a zbytky mŕtvých buniek. Membrána okolo lizozomov umožňuje tráviacim enzymom pracovať pri pH 4,5, čo je potrebné na rozloženie a likvidáciu odpadovej hmoty. Bez lizozomov by sa bunka zahltila odpadom a nakoniec by sa sama zničila. Mitochondrie.
Mitochondrie sú elektrárne bunky a vyrábajú väčšinu bunkovej energie známu ako adenosín trifosfát, ATP. Okrem poskytovania ATP, mitochondrie sú zapojené v rade ďalších procesov, ako je signalizácia, diferenciácia buniek, smrť bunky, kontrola bunkového cyklu a rast buniek. Jadro. Jadro je riadiacím centrom bunky. Tu nájdeme väčšinu DNA, ktorá obsahuje pokyny potrebné pre konštrukciu ďalších prvkov bunky. Podobne ako základná počítačová doska, ktorá riadi ostatné komponenty počítača, aj jadro riadi napríklad rast, metabolizmus a reprodukciu bunky. Život si vyžaduje plne funkčné DNA, RNA, ATP, enzymy a ďalšie bielkoviny. Ak by niektorá z týchto súčastí chýbala alebo nefungovala správne, život by neexistoval. To vyvoláva rad nezodpovedaných otázok. Ako by mohol neživý materiál vyvinúť hardware a software, ktorý, ako vieme, je nevyhnutný pre všetky živé organizmy? Ako príroda vyvinula samovoľný protokol pre komunikáciu a koordináciu medzi tisíckami počítačov v každej bunke? Takéto otázky vedú k zaujímavým diskusiám medzi vedcami. Tí, ktorí zastávajú čisto naturalistickú teóriu o existencii života, majú problémy nájsť mechanizmy, ktoré by vytvorili taký sofistikovaný zdroj informácií. V každom prípade existencia života je skutočné tajomstvo a zaujímavá téma na diskusiu, ktorá by mala podporovať kritické myslenie. Poďme preskúmať, čo je vlastne DNA a ako funguje, aby sme lepšie pochopili, ako sú informácie v bunke používané. DNA, molekula obsahujúca genetické inštrukcie, ktoré sa využívajú pri vývoji a fungovaní všetkých živých organizmov. Deoxyribonukleová kyselina DNA je dlhý polymér nukleotidov. Každý nukleotid sa skladá z deoxyribózy molekuly cukru, jednej fosfátovej skupiny a jednej bázy. Nukleotidy sú spojené dokopy a vytvárajú základný reťazec DNA. Druhý reťazec DNA sa pripojí k prvému a utvoria dvojitú špirálu. Tu môžete rozpoznať kódové písmená A, C, G, T, čo sú 4 bázy používané v DNA. Sú to bázy A – adenín, C – cytozín, G – guanín, T – tymín. Podobne ako kód v Gatesovom softvéri, sekvenčná kombinácia 4 báz obsahuje kódované genetické inštrukcie používané pri vývoji a fungovaní všetkých známych živých organizmov. Táto zorganizovaná informácia umožňuje tvorbu génov a gény, ako vieme, obsahujú recept pre zložky komponentov života. Gény obsahujú všetky informácie na vytvorenie a udržanie buniek v organizme a tiež prenášajú genetické vlastnosti na potomstvo. Ľudská DNA obsahuje asi 20 až 25 tisíc génov a približne 3 miliardy párov báz. Vedeli ste, že keby sa DNA z celého tela dospelého človeka rozmotala, bola by asi 48 miliárd kilometrov dlhá? To stačí na prekonanie vzdialenosti od Zeme k Slnku viac ako 320 krát. Gén obsahuje kódujúce sekvencie, ktoré určujú, čo gén robí, a nekódujúce sekvencie, ktoré určujú, kedy je gén aktívny, a tiež tisíce ďalších regulačných funkcií. Menej ako 2% genómu sú určené pre kódujúce bielkoviny. Ďalších 98%, ktoré sa v minulosti považovali za odpadové DNA, sa teraz študuje s cieľom určiť ich funkčnosť. Chemicky, DNA v bunkách môjho tela je rovnaká ako DNA ovocnej mušky, pomaranča, hrocha a slona. Chémia je u všetkých rovnaká. Jedinečnosť všetkých týchto živých tvorov tkvie v informačnom obsahu DNA. Teda aj keď chemicky môžu byť rovnaké, samotné informácie, ktoré sú vložené do tohto chemického zloženia, sú veľmi, veľmi odlišné. A výzvou pre molekulárnych biológov, ako som aj ja, je úplné pochopenie toho, čo tieto informácie znamenajú. Ak je gén aktívny, kódované sekvencie sa kopírujú v procese zvanom transkripcia a produkujú informačnú IRNA alebo IRNA kópiu genetickej informácie. IRNA sa vytvorí pomocou proteínu, ktorý má dĺžku viac než 3000 aminokyselín behom čítania genetického kódu. Ale počkajte,
Ako môže informačná IRNA vyžadovať proteín, ktorý číta genetický kód, ale ten proteín potrebuje pre svoje vytvorenie IRNA? Môže sa oboje vytvoriť v presne rovnakom čase, pričom potrebuje zmysluplné informácie, aby oboje správne fungovalo? Ako môžete vidieť, veľa z toho je stále záhadou, pokiaľ ide o pôvod tohto komplexného organického jazyka. Čo ma fascinuje je to, že nielen bielkoviny vytvárajú bielkoviny, ale máme bielkoviny, ktoré skutočne produkujú molekuly DNA, v ktorých je náš plán. A ešte v samej molekule DNA sú sekvencie DNA, ktoré obsahujú kódy pre tieto bielkoviny. Takže výrobná továreň potrebuje plán a plán DNA potrebuje továreň, aby v podstate vytvorila DNA. Takže čo bolo skôr? Bielkoviny, ktoré vytvorili DNA, alebo DNA, ktorá vytvorila bielkoviny? Ako náhle je DNA organizovaná do jednej špirály, potom je navinutá okolo komplexnej hierarchickej štruktúry proteínov. To je to, čo je všeobecne známe ako chromozóm. V ľudskom genóme je 23 párov chromozómov. Genóm je plná sada chromozómov, ktorá obsahuje všetky dedičné znaky organizmu. A keď pozorujeme naše okolie, môžeme vidieť, že existujú mnohé rôzne genómy, ktoré vytvárajú veľmi unikátne a úžasné organizmy. Ak sa vám zdá, že vaše telo neustále tvrdo pracuje, máte pravdu. Živé organizmy neustále vytvárajú nové bunky v procese zvanom bunková replikácia v priebehu celého života a funguje to takto. Najskôr začneme s našou dvojvláknovou špirálou DNA. Helikáza sú molekulárne motory, ktoré používajú chemickú energiu ATP na rozbitie vodíkovej väzby medzi bázami a odvíjajú dvojitú špirálu DNA do dvoch jednotlivých prameňov. Tento postup sa používa ako pri replikácii, tak aj pri oprave reťazca. Jeden odvinutý DNA reťazec by bol dlhý asi 1,8 metra. A pritom vôjde do bunky, ktorú ani nemôžeme vidieť voľným okom. Pozoruhodné je, že tieto reťazce sa nezamotajú, keď sa rozdvojujú a duplikujú. Potom sa tieto reťazce skopírujú pomocou enzymového počítača a vytvoria presnú repliku každého pôvodného reťazca. Viac ako 30 rôznych proteínov je nevyhnutných pre duplikáciu a opätovné balenie bunkových zložiek počas bunkového delenia. A v každej tejto malej, majstrovsky zložitej bunke sa tvorí život. Všetky živé organizmy začínajú z jedinej bunky. Keď prebieha bunkové delenie, vidíme vytváranie mnohobunkových organizmov. Keď sa zastavíme a popremýšľame o svojom tele, v ktorom je asi 100 biliónov buniek, kde každá skupina má jedinečnú funkciu, ako je pokožka, plúca, srdce, kostrová štruktúra, svaly, nervový systém, tráviaci systém, reprodukčný systém, imunitný systém a mozog, a všetky pracujú súčasne, aby vytvorili tento veľkolepý stroj, ktorý nazývame ľudské telo, až potom začneme oceňovať komplexnosť, eleganciu a krásu života. Keď sa pozrieme okolo seba na milióny rastlinných a živočíšnych druhov, vyrazí nám to dých, keď začneme premýšľať, koľko informácií a organizácie je potrebných, aby existoval všetok tento život. Všetci sme vytvorení z jedinej bunky, zygoty. A fascinuje ma to, že z tejto jedinej bunky dostaneme 250 rôznych typov buniek, z ktorých každá má veľmi, veľmi unikátny program. Všetky bunky, až na niekoľko výnimiek, majú jadro a majú genóm. A tento genóm je rovnaký vo všetkých bunkách. Takže keď začneme premýšľať o komplexnosti genómu, myslím, že je úžasne zložité, ako z jednej bunky dostaneme unikátne bunky, ktoré majú veľmi špecifické programy génového vyjadrenia, ktoré sú nevyhnutné pre fungovanie týchto unikátnych buniek. My len začíname chápať informácie v našom genóme, ktoré riadia tie unikátne programy génového vyjadrenia. Aj keď o bunke a jej funkčnosti vieme dosť veľa, o jej vnútornej činnosti vieme len veľmi málo.
Vedci neustále objavujú nové informácie a údaje týkajúce sa buniek a ich DNA. Ako sa naše poznanie rozrastá, získavame hlbšie porozumenie toho, ako je bunka skutočne zložitá. Čím viac premýšľame o tom miniatúrnom zázraku, začíname si klásť otázku, mohli sa tieto jednoduché bunky vyvinúť zo zemských prvkov v priebehu času? Je možné, aby sa to stalo prirodzenými procesmi? Nuž, nie sme prví, kto si kladie túto otázku a je ťažké odpovedať na túto otázku. V oblasti informatiky existujú pravidlá pravdepodobnosti, ktoré nám pomôžu definovať a pochopiť možnosti výskytu. Takže aby sme odpovedali na túto otázku, musíme najprv definovať pojem pravdepodobnosť. Pravdepodobnosť, nádejnosť, sľubnosť konkrétneho výsledku z radu možných výsledkov. Existuje niekoľko dôležitých pojmov týkajúcich sa pravdepodobnosti. Sú to pojmy, ktoré ste možno počuli, ale možno máte nesprávnu predstavu o ich význame. Sú to pojmy možné, uskutočniteľné, pravdepodobné, neuskutočniteľné a nemožné. Bez dôkladného pochopenia významu týchto pojmov si nebudete môcť urobiť inteligentný záver, pokiaľ ide o vznik života. Ak tieto termíny nie sú pochopené, ľudia sa môžu mylne domnievať a veriť, že niečo je vedecký fakt, pričom v skutočnosti je to len špekulácia. Dobre, teda začneme. Termín možné z pohľadu vedy znamená nie nulovú pravdepodobnosť. Jednoducho povedané, možné znamená, že udalosť by sa mohla stať. Ale tento termín by sa mal použiť len vtedy, ak vedecké poznatky preukázali, že je to tak. Nebolo by vedecky správne konštatovať, je možné, že kocka sa pri hodení zastaví na hrane, ak nebolo preukázané, že takáto výsledná poloha na hrane je skutočne možná. Vedci často robia chybu, že používajú frázu, je to možné, kým v skutočnosti by mali povedať, že o tom môžeme dohadne špekulovať. Na prvý pohľad sa to môže zdať ako významová hra so slovíčkami, avšak v informatike tieto rozdiely definujú vedu. Ak človek používa termín možné, musí si overiť, že jeho tvrdenie je skutočne možné v rámci súčasných poznatkov vedy. Termín uskutočniteľné sa podobá termínu možné, pretože aj toto je pravdepodobnosť, ktorá tiež musí byť overená pomocou vedeckých princípov. Ak výsledok je uskutočniteľný, to znamená, že niečo sa dá vykonať alebo dosiahnuť. Naopak, ak hovoríme o tom, čo je neuskutočniteľné, hovoríme, že je to len teoretické alebo nerealizovateľné a nedá sa to vykonať alebo dosiahnuť v praxi. Výsledok sa považuje za pravdepodobný, keď je možnosť jeho výskytu aspoň v 50% prípadov. Napríklad, keď hodíme dve kocky, je pravdepodobné, že súčet výsledkov bude vyšší ako 6. Prečo? Pretože máme celkom 36 možných výsledkov, keď hodíme dve kocky. A z týchto 36 kombinácií 21 dáva súčet viac ako 6, čo nám dáva 58,3% pravdepodobnosť, teda viac než 50%, že súčet výsledných čísiel oboch kociek bude vyšší ako 6 pri akomkoľvek vrhu. Ak bude verejnosť vzdelaná a bude chápať vedecký význam termínu pravdepodobné a čo to znamená možné, vedci sa budú snažiť byť starostlivejší a presnejší vo svojich vyhláseniach. Nemožné jednoducho znamená, že je nulová šanca výskytu. Ale keď je pravdepodobnosť príliš malá, môže byť považovaná za funkčne nemožnú alebo neuskutočniteľnú. To znamená, že rozumieme, že pravdepodobnosť danej udalosti je väčšia ako nula, ale pre všetky praktické účely je zaznamenaná ako nemožná. Avšak, ak sa niečo považuje za prakticky nemožné, je to stále možné technicky. Takže niektorí vedci sa snažia podoprieť nekonečné hypotetické scenáre len na základe toho, že sú teoreticky možné. A potom sa snažia presvedčiť verejnosť, že niečo sa muselo stať, pretože sa to mohlo stať. Pekným príkladom toho je známy biológ George Wall. Raz v odpovedi na otázku o pôvode života uviedol toto. Hoci považujeme túto udalosť alebo niektoré zo zahŕňajúcich krokov za akokoľvek nepravdepodobné, ak by na to bol dostatočne dlhý čas, takmer určite sa to stane, aspoň raz. Čas je hrdinom dňa. Pri dostatočne dlhom čase nemožné sa stáva možným, možné sa stane pravdepodobným, pravdepodobné sa stáva takmer istým. Treba len počkať. Sám čas robí zázraky. Dúfajme, že budúce generácie si vyvinú bystrú opatrnosť na takúto hru so slovíčkami a budú používať kritické myslenie k rozlišovaniu medzi pravdepodobným vysvetlením a čistou nevedeckou špekuláciou.
Samotný fakt, že sledujete toto video, ukazuje, že aj ten, kto vám ho odporučil, aj vy si ceníte kritické myslenie a samotnú definíciu vedy. A chcete poznať a porozumieť svetu okolo seba. Je to úžasná vec pozerať sa okolo seba, klásť si tieto otázky a nikdy sa nenechať uzavrieť do škatule, kde môžete myslieť len na jedno možné vysvetlenie, ako sa veci udiali, alebo ako fungujú. Pozrite sa mimo škatule, rozvíjajte kritické myslenie, preskúmajte všetky možnosti a spýtajte sa sami seba, kam vedú dôkazy a aké je najlepšie vysvetlenie toho, prečo to vzniklo. Teda, aká je pravdepodobnosť, že sa jednoduchá bunka vyvinie neriadenými prírodnými procesmi? Pravdepodobnosť vzniku jedného proteínu neriadeným prírodným procesom je len 1:10^164. To je desiatka so 164 nulami, čo je dosť veľké číslo. Pravdepodobnosť, že sa život, jednoduchá bunka, vyvinie neriadenými prírodnými procesmi, je 1:10^340 000. To je nepredstaviteľné číslo. Tu je ilustrácia, ktorá vám pomôže pochopiť, čo to znamená. Tu máme jedno malé zrnko piesku. Odhaduje sa, že v jednej šálke je asi 1 000 000 zrniek piesku. Potrebujeme 1 000 000 šálok na naplnenie plaveckého bazéna 1,8 metra hlbokého a s priemerom 9 metrov. Ak by sme vzali 1 000 000 týchto bazénov, mohli by sme naplniť jazero Lake Tahoe v Nevade, ktoré je asi 35 kilometrov dlhé a 19 kilometrov široké. Myslíte, že by sme ešte našli to prvé zrnko piesku, s ktorým sme začali? Ešte sme neskončili. Potrebovali by sme 1 000 000 takýchto jazier, aby sme vyplnili celý objem zemegule pieskom. Pravdepodobnosť, že nájdeme to pôvodné zrnko v zemeguli naplnenej pieskom, je 1:10^30. Potrebovali by sme 100 miliónov zemeguli, aby sme vyplnili pieskom slnko, 1 bilión slnk, aby sme ním vyplnili našu slnečnú sústavu, 10 biliónov našich slnečných sústav, aby sme ním vyplnili 1 kubický svetelný rok, 100 biliónov kubických svetelných rokov, aby sme ním vyplnili objem galaxie Mliečnej dráhy a napokon 10 miliárd galaxií Mliečnej dráhy, aby sme vyplnili objem nášho pozorovateľného vesmíru. Fú, to je veľa piesku. Teraz je pravdepodobnosť nájdenia pôvodného zrnka piesku z celého viditeľného vesmíru 1:10^96. To je ešte stále ďaleko k pravdepodobnosti vytvorenia proteínu, ktorá je 1:10^164. A ešte ďalej k pravdepodobnosti vývoja života neriadenými prírodnými procesmi, čo je 1:10^340 000. Už rozumiete, čo chcem povedať? Vedci všeobecne považujú niečo s pravdepodobnosťou menšou ako 1:10^70 za prakticky nemožné. A mimochodom, tento výpočet neberie do úvahy informácie, ktoré sú uložené v bunke, ktoré riadia bunku vo všetkých aspektoch jej prevádzky. Tento odhad hovorí o tom, aká je šanca vytvoriť chemickým zlúčením prvkov niečo živé. Takže šanca, že sa život vyvinie a že si uchová informácie potrebné pre svoju replikáciu, je astronomicky menšia než všetko, čo poznáme. A to je len jeden organizmus. Zamyslite sa, čo by to znamenalo pre milióny komplexných organizmov, keby sa mali vyvinúť neriadenými prírodnými procesmi. Podľa informačnej vedy je pravdepodobnosť taká malá, že sa považuje za funkčne nemožnú. Takže keď to teraz všetko vieme, čo poviete? Mal by sa populárny scenár o biologickej a chemickej evolúcii vyučovať po celom svete ako jediné vysvetlenie pôvodu života a druhov? Podľa môjho presvedčenia neotvárame svoju myseľ možnosti ďalšieho vysvetlenia. Jedna zo základných vecí, ktorú by sme mali pochopiť, je, že pokiaľ sú pozorovania a údaje v rozpore s testovanou teóriou, potom by mala byť teória zmenená alebo zamietnutá. Žiaľ, nezdá sa, že by sa to dialo v dnes najpopulárnejšom modeli vzniku života. Namiesto toho, mnohí vedci sa snažia napasovať informácie do evolučného modelu. Ale je to správna veda? Kritické myslenie je potrebné k pochopeniu tohoto aspektu informačnej vedy a k zaručeniu, že žiadny scenár, s ktorým niekto príde,
nebude porušovať princípy informačnej vedy. Príliš často vedci veria, že informácie môžu byť generované fyzikálnymi procesmi, ale to jednoducho nie je pravda. Funkčné informácie nemôžu byť generované z čisto fyzikálnych vlastností. Nebolo nikdy pozorované, aby funkčné informácie vznikli čisto fyzikálnou interakciou. Sigmund Freud kedysi povedal, od omilu k omilu človek raz pozná celú pravdu. Keď skúmame históriu, vidíme neustále pripomienky toho, ako sa vyvíjalo ľudské vedecké myslenie. Poznáme predstavy ako napríklad, že Zem je plochá, alebo je stredom vesmíru, alebo že bunka je najjednoduchšia zložka života. Aj keď sa tieto teórie zdali sľubné v dobe svojho objavu, dnes vieme, že sú celkom chybné. Keď sa dozvedáme viac o tom úžasnom svete, v ktorom žijeme, začíname chápať zložitosť jeho fungovania. A v prípade bunky, čím viac ju skúmame, tým sa javí zložitejšou. Keď zhromažďujeme informácie, je na nás, vedcoch, študentoch a kolegoch, aby sme priblížili vedu na úroveň integrity a kritického skúmania, ako si zaslúži. Ak pristupujeme k vede s nepodloženou, predpripravenou zaujatosťou, potom to, čo chceme dosiahnuť, v skutočnosti nie je vôbec veda. Krása vedy je v tom, že dokážeme opustiť prijaté dogmy a preskúmať dôkazy. Našou úlohou nie je vyvrátiť danú teóriu, ale samotná teória by sa mala dokázať podľa zákonov vedy. A ak sa teória takto nedokáže, treba ju zamietnuť a mali by sme hľadať viac poznatkov, aby sme, ako to povedal Sigmund Freud, objavili celú pravdu. Možnosť vývoja života na základe známych zákonov chémie a fyziky je prakticky nemožná. Keď vezmeme do úvahy informačné zákony, táto možnosť sa stáva nemožnou. Zmysluplné príkazové informácie nemôžu vzniknúť z ničoho bez ohľadu na to, koľko času im poskytneme. A pokiaľ si toto neuvedomíme, nikdy neodhalíme pôvod života. Ďakujem, že ste sa ku mne pridali na tejto úžasnej výprave za vedou a o programovaní života. Vyzývam vás, aby ste preskúmali dôkazy a pripojili sa k rastúcej komunite kritických mysliteľov. Dovidenia na budúce.